Dovoľte, aby sme vám predstavili bezpečnostné dvere od firmy Guzma. V ich dokonalom prevedení sa skrývajú dlhoročné skúsenosti s výrobou celokovových bezpečnostných dverí s trezorovým uzamykaním. Povrchová úprava je dokonalá v každom detaile. Či už sa jedná o koženkový povrch alebo o obojstranný drevodezén. Dvere majú tepelno-zvukové izolačné vlastnosti. Tesnenie je v cene dverí. Ponúkame širokú škálu povrchových úprav. Na výber je 13 drevodezénov alebo 19 odtieňov koženiek. Kombinovať ich môžete s 15 druhmi bezpečnostných kovaní. V ponuke sú chromované aj zlaté odtiene. Konštrukcia dverí nevyžaduje výmenu zárubne. Montáž je preto pomerne jednoduchá a rýchla. Do zárubne sa vyvrtajú otvory na výsuvné bezpečnostné body, prípadne sa urobí otvor na jazyček prídavného bezpečnostného zámku. Dvere sú odolné voči vyrazeniu, rozlomeniu a vysadeniu zo zárubne. Bezpečnostná vložka je zabezpečená proti ulomeniu, odvrtaniu a vyhmatnutiu planžetou. Inštalácia klientom dodanej vložky priamo pri montáži je zákazníkmi vysoko cenená z hľadiska dôvery aj bezpečnosti. O schopnosti vyrábať bezpečnostné dvere svedčí príslušná koncesia, o dokonalom prevedení svedčí cena kvality. Výrobok bol podrobený postupu preukazovania zhody. Bezpečnostný zamykací systém dverí je chránený úžitkovým vzorom. Odborníci im pridelili kriminalistický atest triedy A. Záručná doba je 5 rokov. Ak je váš byt chránený našimi dverami, poisťovne Allianz a Univerzálna banková poisťovňa vám poskytnú 10% zľavu. Zákazníkom poskytujeme kompletné služby. Od zamerania výroby až po montáž dverí. Dodacia lehota je do 10 dní. Za príplatok je možné dvere dodať do 5 dní, ale aj do 24 hodín. Aby ste jednorázovo nezaťažili váš rodinný rozpočet, ponúkame aj možnosť úhrady formou splátok bez navýšenia. Preto neváhajte. Spoľahlivosť a kvalita sú slová, ktoré najlepšie charakterizujú bezpečnostné dvere od firmy Guzma.